Ahoj všetci, pozdravuje vás moja mama, aj celé štúdio, hlavne štáb a špecialisti, pretože teraz špeciálne pre divákov televízie JOJ nakrúcame špeciálne časti, kde špecialisti varia podľa toho, čo je doma bežne v chladničke, hlavne v takýto čas, keď sme všetci doma. Majú čas rozprávať o jedle, majú čas hovoriť, čo nahradiť čím a také bežné veci, za ktoré sa možno niekto hanbil, že by nešiel s tým do telky, lebo nie sú špeciálne, tak oni zrazu riešia to, že môže byť špeciálne. Pozrite si to, ako bežné jedlo môže vyzerať podľa špecialistov na tanieri, ako obohatiť chuť nejakej bežnej napríklad majonézy, čo určite doma zvládnete, to si určite pozrite. Sme v klasickom čase, moja mama varí lepšie, sa zmenila na školu varenia mojej mamy.